Čaute, čaute, takže pokračujeme. Odišiel som z toho múzea a idem ďalej. Idem pozrieť Nostradame katedrálu nejakú, čo je tu na blízku. Snažím sa šetriť baterku na Google Mape, tak len kráčam a uvidíme. A inak strašne veľa týchto coffee barov, reštaurácií a podobne, takže a strašne by som chcel vyskúšať to pho, takže veľaké dobré fočko potom nájsť alebo niečo také, takže by som určite sa na to potom pozrel v niektorej dobrej reštike. Dobre, dal som si inak iced teachko, za 15 000 som si kúpil iced tea, jen tam v múzeu ešte. Takže vypil som to na ex, 450 ml vodu, fú, tak dobre to bolo. Potreboval som niečo sa napiť. A no neviem, či není toto tá katedrála a vidím, že ju asi predstavujú, sa mi zdá. No, vyzerá to, že to je ono. Vedúcko môžem prejsť? Skočil som na prechod, ale však čakal som, že zastaví. No dobre, tak je to. Musím to pozerať podľa Google Maps, že kam by som... Že zeberie ma okolo mesta a môžem natáčať video. Ináč nebolo by to zlý nápad, že by ma tak bral a držal by som na ruke kameru. Lebo tu si neplánujem požičať skúter, takže nebudem mať žiadne také jazdy na skútri. Ale však takto kráčať sa dá tiež, len potom to dlhšie trvá. Dlhé video bude takéto skráčania, no. No. Čakal som, že to bude nejaké nerozostávané. Tu je nejaký parčiček, aha. Takýto pár. Tu je konečne tieň. Ja vôbec nemám opalovací krém na sebe. Bolo zamračené, jak keby keď som išiel von, tak hovorím, nebudem na si dávať krém. Ale... nepoučím sa. Prenajal som si motorku a ideme po meste obehať. Za 200 na hodinu. Tak ukážem vám mesto takto. Bude to asi troška rýchlejšie, takže bude to zaujímavejšie. Hovoril, že mi ukáže z mosta výhľad nejaké kláštoríky a podobne, že to je zaujímavé. Chcel som len na menej, ale on, že hodina je lepšia, tak dobre veku. Táto časť mesta vyzerá celkom dobre, no. Ah, baby, welcome. Festivalík alebo niečo. Večer by som tu chcel vybehnúť niekde na pivko, keďže som videl, že pivo je tu dosť lacné. Aspoň v reštike. Coffee shops? Yes, Oh, yes, looks nice. yes, So many of them. so many. Sú normálne, že kaviarničky. Wow. Looks really nice. Yeah. Tento kruháč. Tiež zaujímavý. Inak som si všimol, že
ono sa ťa niekto spýta niečo a ty mu povieš, že nie, nechceš, ďakujem. A on ťa potom tak sleduje a pozerá, že čo robíš. A on sa ťa to pýta ešte raz. A už som si všimol, že jeden ma tak sledoval, že oni proste silou, mocou chcú asi nie oné tu zarobiť alebo niečo. Tak on to normálne prenasleduje a opýta sa ťa ešte raz, lebo vidí, že blúdiš, kúkaš navigáciu a podobne, tak oni to takto potom zlanária. Asi nevadí, dobre. Podľa mňa to je dobré, tak dobrý nápad takto si pozrieť mesto. Nemusím kráčať. Nemusí to každého baviť, ale niektorých ľudí to asi možno aj baví takéto pozerať ukážky mesta. To je podobne ako keď kráča niekto po pláži, tak plážové videá. Akurát, že tu není babi, ono hore bezalo, tak. Popozerať, kde tu je dobrý nočný život, v ktorých oblastiach. For the women? Yes, yeah. Not for me. Yeah. Before the man and the woman also. Yes. Well, beautiful clothes. Yes. The beautiful for the. No. Pekné oblečenie. So many of them. Yes. You go here, different area they are open another shop. Normálne som zacítil polievku. Dobre, veľa týchto grebistov tu je. Roznášajú jedlo ľudí. Traditional market. Market? Yes. Oh, the market. Ale že to není ten, kde bývam. Church. Church? Yes, beautiful church. Catholic or what? Catholic. Catholic church. Yes. Katolícky kostol, aha. Zastavil mi to, aby som tu spravil video, tak spravím takto ešte nejaké to videjko a pozriem sa aj sem, čo tu je. Taký veľký Jesus. Aha. Dobre, no. Nebudem tu asi toľko točiť, ale chodia sem, vidím, že ľudia. Stačí mi to takto pozrieť, ale toto je pekné, to si odfotím. Jazdia bári ako v protisemere na chodníkoch. Za mnou toľko ľudí. Na motorke ideme cez market. Are you
Yeah, sure. I have still my head. Aspoň mi nie je také teplo, keď takto jazdím na skútri. Ma prefukuje aspoň troška. Celkom moderný sa mi zdá tento Saigon. Nie je také tie domčeky. Možno v tejto lokáciách sú aj iné lokácie, chudobnejšie, ale toto sa mi to zdá byť celkom také slušné. Až na tých potkanov, no. Vysoké stromy. Zastavili sme nejakom tu kláštoríku. Neviem, čo to je zač. On povedal mi, že mám sem sa ísť pozrieť a že vonku môžem urobiť video a znútra že vraj nie. Tam sa nemôže robiť video. Tak idem to tu aspoň natočiť takto zvonka. No to je dobré, všade mi zastaví. Teda on vie asi, čo je tu zaujímavé, neviem. Takže konečne nejaký iný kláštor, jak tie thajské, čo som videl. To je pekné. Čo kokos. Jaké ryby. Slunce. Wow. Fakt pekné toto s tými rybami. Zákaz vstupu s kamerou, takže zaujímavé, to medzi tými domami takýto kláštoríček. No dobre, ideme ďalej. Big Ben. Výškovej budovy ma nezobral, iba okolo. To záhady skútristy idú v jednom smere, proti smere. Niekedy jazdia báľako. Neviem, či by som vedel jazdiť po tomto meste. Cítim, že mi horí ksicht, ale nesvíti mi slnko do tváre moc. Zastavil na moste.
pekné. Voda síce dosť hnedá, ale dobré, pekné. Okolo sú mrakodrapy. Nový most. Teda vôbec nechcel jazdiť. Až by som narazil do prvého skútristu. Pešá zóna, jak keby na Slovensku. Pódium na festival. Night coffee. Oh. Ďalšie takéto coffee shopy. A každé poschodie má svoj názov. Aha, Michi Sushi, Počal, Letter, Carlsberg. To je zaujímavé. Ja? By som sa tam išiel aj pozrieť, ale myslím si, že nebudem asi čakať na drinčík. Vyzerá to fakt pekne. Keby sa tu prechádzam peši, tak tu som tam. Tu nejaká tá pešia, možno sa tu večer bude konať nejaká akcia. Tu je Summersby stánok, tam sú stage s hudbou, takže zaujímavé. Vedúcko telefonuje, tak to čakám. Pozriem na Google mapy, kde som, lebo vôbec neviem, kde sa nachádzam. Som inak 13 minút peši od svojho ubytka, takže to nie je ďaleko. Večer sa sem dojdem pozrieť. The City Hall. City Hall? Yeah. Radnica. Len tam predo mnou. To má ešte normálne. A tu počkaj, to je vietnamská vlajka. Toto je radnica. Akurát ma vedúcko vyložil a vyložil ma pri tomto paláce nezávislosti, tak idem to pozrieť ako posledné miesto. A myslím si, že sa to oplatilo. Za 7 € niečo ma povozil hodinu po meste. A nie, že by som videl až také zaujímavé miesta, ale aspoň som videl mesto dookola. Takže za takéto peniaze, no akože to je taxikár od teba za hodinu volať na Slovensku vypýta oveľa vácej. A dal som mu ešte 50 000, no, za to, že mi pomohol. Není to veľa, to je nejaké 2 €.